Vybral som sa na taký typický jesenný lov na rieku u mňa. Pustil som si video od Ivana Svonicu. A priznám sa, že po 10 minútoch ma napadlo, že nemám zapísané v dochádzke, že som vlastne pri vode. Tak som sa otočil chrbtom k vode, že si to idem zapísať. A zase čo je ty kokoj, tak rýchlo v záberu neexistuje. No a hneď z fleku sa mi podarila takáto pekná ryba, ktorú som už nemal nejaký ten čas na háčiku. A hneď vám ju aj ukážem. Pozrite sa na to. Krásny riečný jalček. Môže mať tak nejakých 30 čísel. Takže na začiatok akože super. Nebudete veriť, ja zobral 24 gulu. Včera mi prišli nové háčiky od Carpras. Predátory tie som ešte nemal, všetky. No a ten som tam našiel a brutálne obsekol. Úplne hlboko až dnu. Krásne. Lanku samozrejme nemá poškodenú, ale seknutý bol tak, že by mi určite neušiel. Takže paráda. Za mňa pekný začiatok. No jalček. Chytil som už aj väčšie od teba jalce, ale ty si ma fest potešil na takú veľkú gulu. Novú montáž. Je to paráda. Montáž, záveska, 140 kolov, chytám pod brhom, 20 librová šňúrka, 20 cm dlhá, len povlak stiahnutý nad háčikom, háčik Predator, veľkosť číslo 60, TS-ko tuším, to je kajprasácky, krúžok ocelový. Vrátil som sa k tejto montáži, minulý rok som ju dosť často používal pod brhom a bola úspešná, tak som si povedal, že dnes ju budem skúšať. No a gula Robin Red 24, bum, nedialec to zobral, fakt nebolo to tam ani 10 minút. Takže dúfam, že to bude takto pokračovať, paráda. Tak možno podľa tej veľkej gule, ktorú som ukázal pred chvíľou, priemer 24 vám už možno došlo, že v dnešnom dieli sa budem snažiť selektovať minimálne určite tie pleskáče, pretože tie keď nabehnú, tak som skončil. No a samozrejme pod pravý prúd som dal háčik veľkosť číslo 2, Continental. A takisto 24 gula, tak verím, že dnes to bude o záberoch, že bude ich menej a väčšia ryba, alebo bude to nejaký jalec, možno kaprik, a zhasol som jak faklaj. Pred chvíľou som mal nejaké drbance, doslova také prudké, že ma normálne zdvihlo zo stoličky, to som začudoval, že tá ryba sa nepichla. Takže to, čo som chcel, som povedal, vítam vás pri mojom novom videjku a dúfam, že zostanete so mnou až do konca a že sa mi podarí ukázať nejakého pekného kaprika, pretože o to mi dnes ide. Samozrejme, dnes som si dal takú úlohu, že nebudem lenivý a budem to skúšať tak, jak na dolnom bare naposledy. Gule si predmačam dopredu, ako môžete vidieť, pridal som tam trochu ešte kukurice. Nasekal som si tam boily s prichuťou kill krill, také čo mi ostalo najvyššie doma, a ešte tu taká rybia mužka gula, ani neviem presne, že aká je tu prichuť, ale tie som to nasekal, mám to asi 2 roky doma, som si povedal, že túto zimu to už nebudem mať na balkóne, takže som si to takto nakrajal, nech to skôr nasekne tú vodu z rieky, hej, a teraz vlastne s týmto si zase dokrmím za takúto malú lopatku, pretože som tam mal záber, to znamená, že ryba samozrejme nabehla, takže predtým, čo som tam nahodil, ako som prišiel, tak to už asi zrejme vyžraté, takže teraz to tam nalopatkujem a môžem čakať na ďalší záber, teda dúfam, že príde. Na ten prúd, do ktorého som mal kopance, ako od kravy, myslím sa, neviem, čo to je, kope to, uvidíme, podberak ukáže. Mal by sedieť spoľahlivo. No, je tam dvojka háčik, ale ak som dobre videl, strieborné telo. Takže tu je asi opäť nejaký dželec. No dobre, poď, podoberem ťa. No akože je pekný, tučný. Hej. Žiadne prasco, ako môžete vidieť. Pozrite sa na ňo. A hlavu má riadnu.
No ale kaprík stále nie. Pleskače sa mi podarilo vyradiť. Ešte by mohli prísť na scénu mreny. Mreny a kapríky, no uvidíme. Ale dobre, druhá ryba. Nesedím tu na prázdno. S touto rybou som tiež spokojný, super. Ako musím sa priznať, že z tejto bielej ryby toto nie sú úplne až tak malé ryby. Môžete vidieť. Pekne vypasené. Krásne, to je taký menší kaprík kvázi. Má dobré 2 kilečka určite. Takže na mojom konte je to jedna z tých krajších ryb. Paráda. Pozrite sa na tú papolu, ten zoberá aj 30 vôl. Nebudem mať s tým problém. No pani rybka, pustím ťa. Ale krásne vypasená. Musím sa priznať, že som v koncoch a to totálne, pretože prišiel som k vode o 9. Do 4 na 11 sa mi podarilo spraviť 3 zábery. To som ešte nekrmil, hej. Ryba reagovala, vždy tam boli drbance, aktivita, proste každú chvíľu som videl nejaký pohyb na špičke. To znamenalo, že okolo montáže sa ryba proste točila. Potom som spravil to, čo som ukázal, že som si vlastne týmto bolí som prikrmil, ktoré som si prednačil dopredu. A našúpal som tam asi polovicu z toho kyblíka. A musím povedať, že ryby zrazu prestali spolupracovať. A od pol 11. som nespravil ani jeden záber. Zmenil som taktiku, skúsil som aj takýto dlhý nadväzec z fluorokarbónu, to je kombinovaný. Na konci je šňúrka s háčikom a ja na konci peletka s kukuricou. Proste ešte ani na toto ryba nereagovala, takže to znamená, že toto miesto som určite prepálil. Ono, aj som k tomu tak pristupoval, že buď sem nabehne ryba, keď zakrmím, alebo proste to miesto prepálim a už dnes rybu nechytím, lebo sa mi to stalo asi dvakrát. No skúsil som to aj teraz tretíkrát, lebo však voda sa ochladila, ma nejakých 9 stupňov. No a ešte tu na takéto vode nejaké extra skúsenosti mám, takže to skúšam a učím sa. Takže som aj typoval, že možno skončím takto. Takže teraz je možnosť, buď tu ukončím, alebo ešte dám tomu šancu. Neprikrmujem nič, nehávam montáže v kuse vo vode a možno, že ešte pred zotmením sem nabehne nejaký väčší kaprík. Alebo proste to zbalím a pôjdem ešte na iné miesto, čisto bez krmenia, len tým štýlom, akým ja zvyknem, montáž na dno a čakať prvé 3 hodinky, pokiaľ príde záber, mám vyhraté, pokiaľ nemôžem ísť domov. Takže vyzerá to tak, že asi končím. No tak ako môžete vidieť, tak na takú veľkú gulu sa uľakom aj takýto karasisko. Širokú má hlavu, neviem, ho chytím takto. Tak. Jo. No, teraz. Čo takýto karasík? Celkom tučný tiež, ale cieľová ryba je kaprík alebo mrena, zatím sa mi nedarí. Na prvom prúte som zmenil taktiku, tak uvidíme. Akcia. Chuj, to bola jazda. Kokos. Som ležel. Chuj. Chuj. Neviem, čo to je. Nemyslím si, že to bude niečo veľké. Ale je tam ryba. O, hore prúdom ide. Kope, jak blázen. Takže podľa mňa to bude mrena. Chuj. Kokos. O, myslím si, že mrena. No, jasné. Som ju videl. Kúrnik šopa, pozrite, jak som sa zdrbal. Som letil, lebo prší. V kuse prší. Ja som sa nehlásil.
nejaký čas a skúsim ho podobrať. Záber to bol pekný, ale... Jo, priatelia, mám ju. Je tam Rena. Veľa toho nevidno, lebo už je tma. Ale je tam, no, konečne dnes aj väčšia ryba. Takže cieľ na polovicu splnený, mrenu máme. Čakám ešte kaprika. Môžeme si ukázať. Akorát som si nachystal na večer nové montáže. Skúsim vám ukázať, ak je pichnutá. Tak sa mi nehá, ale strašne bojovná. A plácem, chcem mi niečo ukázať kolegom, rybárom. Alebo sa už... A túto má ešte. Plácem, jak sa pichla. Vidíte? Krásne do tlamky. Takže poďme si ukázať. No, tu je mrenka. 20, 40... nejakých 65 cm môže mať cc od oka. Pekne bola seknutá v kútiku. Krásna mesi tá tlamka. Pustím ju späť, nebudem sa s ňou ani fotiť, lebo je tma. Ak sa podarí kaprik, tak s kaprikom sa vyfotím. Nádherná. Pozrite sa na ňu. Nádherná. Yes. Super, adrenalín riadny. No poď. Pekný kus mesa. Môže ísť späť, plávaj. Yes. Takže vidíte, svetelné podmienky sú také, aké sú. Škoda, že táto GoPro kamera má také oneskorené zapnutie, keď ju zapnem. Proste za tie 4 alebo 5 sekúnd, kým sa o nás pamätá, zapne sa, tak ja som išiel dole šmikom. Ako ste mohli vidieť na zábere, tak som mal celú ruku od blata. Totálne som letel, bo mám taký úsek dole kopčekom a kuprútom, takže to chvíľu potrvá. No akurát som chystal kamerku, že spravím preslov, aby to nebolo zase také, viete, že cez deň nejaký vstup a potom zrazu tma, lebo som sa neozýval proste. Nešla ryba jedno s druhým, furt som niečo špekuloval, tak som to neriešil. No a verím, že idem teraz niečo povedať do kamery a zrazu odposluch začal revať a ja som začal v tej tme utekať. Proste som videl iba to zelené svietielko na signalizátore, tak vravím. Tam je smer, no ale podarilo sa mi zdolať mrenu, takže na polovicu som splnil dnes cieľ, pretože dnešný cieľ bola mrena a ešte kaprík, ľavý prúd je za tým tichý. Ukážeme si potom montáž, ktorú som si pripravil na túto noc. Je to posledná noc v tomto roku, kedy môžem chytať non-stop, takže to chcem využiť. Chcem, aby ste boli takto pri tom so mnou, že aby ste vedeli, ako som dopadol vlastne. Takže zatím toľko k tomu. Verím, že sa vám ešte ozvem s nejakou peknou rybou na podložke, pretože noc je ešte pred domov, je pol 8 tma, jak v riti. No a prší v kuse. Okno, neviem, či to vidno, okna mám zarosené úplne, hej. Takže je to také, no, ja keby som bol niekde v, tý kokso, v kocke bez svetla, bez okien, bez všetkého zatvorený, taká tma je tu. Ale nezdávam to, verím, že dnes kaprikos, keď zdojde na podložke, zatím čus. Kokot. Toto bude veľká ryba. Hú. Ha. Hú. Ale podľa mňa už je prekážka. Ťahám ju cez niečo. Hú. Pane Bože. Tak ja neviem, jak som toto otočil. Hú. Ja som lámal kríky. Neviem, čo ťahám, ty koko. Niečo ťažké. Ale nervózny som. Priatelia. Ja mám aj v gatiach na strane. To je niečo veľké toto. Ty koko. Aha, už teraz chápem. To nedostanem.
ide do prekážky furt. Kokos. Pane Bože. Daj mi šťastie, prosím. No, už vidím, teraz ide hore, do prúdu. Videl som, je to kaprik. Kurva, teraz bude využívať prúd. Porazí ma. Huj. Vietná, ako vrytiem, ako to vidíte. Ja sa snažím, mám tieto zábery úplne. Koko, veľká ryba, pekná ryba. Pekná ryba. Pekná ryba, priatelia. Už teraz je tu predo mňou kvázi nejakých 10 metrov, ale darmo ten prúd proti mne drží sa stále, cítim peknú váhu. Pane Bože, poď. Nechce sa nadýchnuť. Krásny, krásny, krásny. Tam poď. Jo, mámo, priatelia. Pane Bože. Mámo. Krásny kaprík. Pozrite sa na to. Yes, kurva, je tam. Pozrite, aké prasa som si vybojoval. Krásny šupík, strašne bol silný. Strašne. Volko sa mi dostalo. Pri tom súboji chvála Bohu von do záväzky. Ďaka tomuto som ho nestratil. Po prekážke lámal som kríky, stromy. Fú, Bože. To by ste neverili toto. Pána fera. Tak, po ťažkom urputnom súboji. Yes, som ho zdolal. Yes, toto bol boj. Tak toto má vyzerať. Už som si ho zvážil. 15,6 ukázala váha. Dobre, no. Budem sa snažiť do konca roka dať 20 nový osobách, však môj posledný z rieky 18-10. Chcel by som ho prekonať. Tak, uvidíme, no. Možno, že už nebudem mať tú možnosť, keďže stopka skončila, ale toto je posledná noc, taká rozlúčková a ja som velice spokojný. Poďme na to. Nechcem ho držať viac než 5 minút vonku. To je moja zásada vždy. Rýchlo zdokumentovať, vyfotiť, ukázať, pustiť. No poďme. Kokos, ten je brutálny. Banger dielovica. Krása vec. Ty koko. No daj hore tú plotvu. Nechce ju dať, nevadí. Pekná rybka, no. Čo vám poviem. Bojoval statočne, ale to nestačilo na mňa. Takže tak. Paráda. Yes. Pozrite sa na tú tlámku. Kaprik má brutálne veľkú tlámku, preto treba používať aj väčšie háčiky, pretože ako vidíte, tie tlámky sú väčšie na tej rieke. No a väčší háčik má väčšiu šancu sa skôr zapichnúť do tlámky pri nasati tej návnady. Takže používam aspoň štvorky. Krásna veľká hlava. Krásne sfarbený. A tá plutva, pozrite, brutalita. Ešte chvostík a môže ísť do vodičky. Krásny chvost má, pekné torpédo. Takže za mňa super kaprík, krásny. No, takže
Posledná noc, splnené prianie. Kaprik bude pustený späť a ja idem domov. Som spokojný dnes. Takže tak. No, ďakujem za možnosť, že si mi daroval prianie, ktoré sa mi splnilo. Ja ti teraz darujem slobodu, samozrejme. To každému kaprikovi. Pretože iba takto bude šanca vždy chytiť toho kaprika a možno aj väčšieho. Keď ho doma zjeme, tak z toho nebude nič. No dobré, kaprik. Tak sa maj. Čauko. Ďakujem. Jo. Tak ešte by som rád ukázal úspešnú montáž, ktorá sa skladá zo šňúrky. Nosnosť 20 libier, dĺžka 22 cm. Šňúrka má povlak stiahnutý nad háčikom nejaký 0,5 cm. Použil som aj gumeného červa, pretože tento háčik je wide gap, má rovné ramienko. No a ten červík mi pomáha pri zábere lepšiemu zauhľovaniu sa toho háčika. Pod háčikom gumený stoperos, dvakrát zrnko tigrieho orecha, antitangle. No a to je všetko. Háčik je Gardner Wide Gap veľko číslo 4. Ja používam na rieke väčšie háčiky, pretože väčší háčik rovná sa väčšia šanca, aby sa tá ryba zasekla, pretože tie ryby majú veľkú tlámku a povedzme si, malý háčik nemá takú šancu sa tam tak seknúť ako takýto väčší háčik. Takže preto veľko číslo 4. No a to je všetko. Čo som chcel, som ukázal. Fajne mám mokré vlasy, im som ho dostal do podberáku, tak som fajne zmokol. A ešte som potreboval rýchlo zdokumentovať, pršalo celý čas. Takže som mokrý, no premyšľam, že to asi teda ukončím, je nejaký 10 hodín. A ja premyšľam, že budem iba do polnoci. Mám nejakých 5 ryb, ak dobre počítam, takže som spokojný, úplne nadpriemerne. Splnil som oba ciele, ktoré som si dal na dnes. A jeden cieľ úplne prekonal moje očakávania, skoro. Takže aka som spokojný. Ak sa už neozvem, tak som nič nechytil, ak sa ešte ozvem, tak s rybou. Ale každopádne ďakujem za pozornosť. Nezabudnite, priatelia, pre viac videí. Nezabudnite kliknúť na odber. No a takto vám neunikne žiadne moje nové video. A ja sa budem snažiť stále tvoriť nejaké nové videjka pre vás, keďže čísla rastú a aj odber rastie, takže to znamená pre mňa, že videjka sa vám páčia. Ja vám samozrejme ďakujem a vidíme sa opäť pri najbližšom videjku. Čaute.